ľudia, aktuálne som Daniel. Len sa mi môj starý skin pokazil. No ideme ďalej. Tady delá ten hater agent. Ja som agent, ale preto aj stále som nakaz. Skúsim si vyskúšať to. To som na čo? Počkaj, ja skúsim dať auto na jednotku a pôjde pomaly. Keď to dám na 0, to sa stane. Keď to dám na jednotku, pôjdem tak pomaly. No nič sa odpojil. Teraz to skúsim urobiť na tomto. Teraz to som na dvojku. Toto bude trošku rýchlejšie. Teraz 3, 4. Ale stále to nejde nič moc. Teraz to skúsim dať na 6. A to už pôjde trošku. Máme auto. No ideme ďalej. Dobre, ideme ďalej. To ide veľmi pomaly 8. Ideme ďalej, ľudia. To je veľmi pomalé auto. Teraz by išlo 0. Ja to idem dať synu. Hop. Trošku rýchlejšie. Teraz na 11. Poďme. Prepáčte ľudia, som zachrípnutý s tým hlasom. Teraz na 12. Teraz dám na 13. To ide úplne dobre, rýchlo, ale až tak dobre nie rýchlo. Ako ja mám rád rýchlo. To nejde až tak. To už ide rýchlo. Ide rýchlo. Teraz urobím sedmičku. Osemnáctku, poďme. No, to ide tiež veľmi pomaly. No, rýchlejšie. Teraz na 20. Dobre, part 2, neviem kedy bude. Keď bude tu 77 000 lajkov, bude part. Ľudia, keď tu bude 77 000 lajkov, bude part 2.